Samozrejme sa na mňa obracalo historicky vždy veľa ľudí s žiadosťou o pomoc, ale ja som to robil tak, že každú tú žiadosť o pomoc, ktorá prišla, som posunul svojej asistentke, ktorá preverila, či naozaj sa jedná o človeka, ktorý tú pomoc potrebuje, pretože veľakrát to ľudia majú tendenciu zneužívať. Jasné. Keď sa ukázalo, že naozaj je ten človek v núdzi, tak sme mu pomohli. Ja som nakúpil desiatky invalidných vozíkov, zateplil som veľa domov, pomohol som hlavne matkám, samoživiteľkám, ale teda na rozdiel od môjho menovca Borisa Kollára som s tým neutekal do televízie, do tej relácie v 7. nebi, či ako sa to volá. Je to niekoľko šanónov, to sú desiatky rokov, čiže za tie desiatky rokov sú to dva plné šanóny rôznych žiadostí a potom akože tej mojej pomoci, ktoré moja asistentka starostlivo odkladá. Ale nemyslím si, že to je vec, ktorú by som bol povinný alebo potreboval vnútorne niekomu prezentovať. Pretože ja si myslím, že keď chce človek niekomu pomôcť, tak to má urobiť spontánne a úprimne a nemal by z toho očakávať nejaký profit. Myslím spoločenský, nejaké ocenenie. Jednoducho je to vec charakteru, slušnosti a úcty a ja si myslím, že som pomohol mnohým ľuďom, ale zoznam ti nedám. To sme tu a si boli dlho.